Máš ty to, ne? Tú slncovku? Hej. Kaper, lisak. Dobrý bude. Jakú má ránu? Však aj z ránom sa dá jesť. Rybu točíte a mňa nikto. Vidíš, čo to som myslel? To červené. Však on je taký, on je strejný. Podberak mi dáte niekto? Ne, točíme rybu. Dík, chalani. Máte to u mňa. Čo je taký dokatovaný? Ne, ale však ten je celkom pekný, čo sa Pekný blázon. je, však dáno. Dajte mi podberak, ne? Dobre. Nech sa zase nezničí. Čo sa nezničí, však je do mrazáku. Však už je vytretý, už môže Mám tu... taký menší, ale hádam bude stačiť. Taký mám aj ja, ale ja mám zničený už. Pekný taký je, že čo má 4 kg.